Bol krásny júnový piatok večer, keď sa mi ozval Peter Lehocký, že v útorok bude otvorenie výstavy Jara Filipa v Prahe a že či tam nechcem ísť s ním, že má ubytovanie pre 2 osoby na 2 noci. Zaváhal som asi na 2 sekundy, ale hneď som sa zorientoval, takže toto samozrejme beriem. No a tak sme v pondelok predpoludním dorazili do hlavného mesta. Prvý bod programu bolo stretnutie so Standom Mikeskom, ktorý dostal od Peťa fľašu borovičky a ten zase dostal Oskartu. Standovi vyhľadlo, tak sme išli do hospody. Potom nastal problém s nabitím karty, tak sme z Ilske prešli celý Václavák hore aj dolu, až sme nakoniec kartu nabili na pošte v Jindřišské. Tu som neodolal a odfotil som si krásne zrenovovanú budovu a hneď som mal na krku ochrankárov. No a prvý prúser v Prahe. Z pošty sme sa vybrali na okružný pochod Prahou a pred Národnou bankou som uvidel Paroubka. Ten, keď zbadal, že ho fotím, tak zastokol hlavu medzi plecia a utekal mi z dosahu kamery. Z námestí Republiky sme pokračovali na Příkopě. Okolo Nekázanky, tu bola akcia tehlička za 3 eurá, a cez Vodičkovu sme prišli na Karlovo námestie. Keď som už bol tak blízko Žitnej, neodolal som a išiel som sa pozrieť do Demínky. Zničení sme sa vrátili na Václavák a oddychovali sme na lavičke za múzeom. Plagát Múzeum komunizmu. Schody pred múzeom a Peter. Bílá labuť. Netradičný pohľad na koňa od zadku. Pozadí Wilsonovo nádražie a vpravo budova bývalého federálneho zhromaždenia. No a už sme skoro doma na Staromestskom námestí. A tu ešte Petrov obed v Bránickom sklípku. Hneď ako som vedel, že v pondelok idem do Prahy, rezervoval som si vstupenku na celkom nové predstavenie A co když ne, Suchý pomlouvá, Molavcová žasne. Tak som dostal možnosť byť v bezprostrednej blízkosti, sediac v prvom rade, majstra Suchého a Jitky Molavcovej. Jinak zřídka a líbí
se mi na nich modré... Svoje strategicky výhodné miesto som aj patrične využil na fotografovanie. Lenže tu sa stal môj druhý pražský prúser. Nevšimol som si, že pri tomto zábere sa pán Suchý otočil ku mne a zbadal, že fotografujem. Pred všetkými divákmi mi za to vynadal. Takže ďalšie zábery som už robil opatrne tak, aby to nevidel. Hlavná vec je, že zábery a vzpomínku mám. A my jen žasnem, co se může stát. Máme se rádi, pijem z jedné flašky, náhle i láska se k nám dostaví. A pak nám dojde, že je konec pražky. Mimochodom, toto predstavenie sa ešte len rodí, bola to taká predgenerálková verejná skúška. Nikto z prítomných účinkujúcich nevedel presne, ako sa bude pokračovať. Preto bolo to predstavenie ešte vzácnejšie. A proto dík za každý nebezpečí, který nám lásku vrací do duší.